Ak vám nie je už ťažko z majonézového šalátu a nechcete, aby vám bolo, tak toto video nepozerajte, lebo z toho slušným ľuďom príde ťažko na žalúdok. Sme na ulici francúzskych partizánov, čo je suverénne najlukratívnejšia lokalita na výstavbu rodinných domov. Slavín, francúzskych partizánov, Novosvetská je tá ulica, kde sa stavajú najdrahšie nehnuteľnosti a sú tu najdrahšie pozemky. Tu nám mala pozemok pani Drozdíková, v čase podvodu 95-ročná žena, ktorá dožívala a umrela v nemocnici v New Yorku. V roku 2000 bola vyhlásená za nesvojprávnu. V svete v roku 2008 sa stalo to, že predala nehnuteľnosť niekomu a ten niekto to predal Ágovi a ten Ág to hneď založil Radkovi Kašiarovi. Jednalo sa o nič iné, len ako jeden veľký podvod. Organizovaná skupina 4 ľudí, Ág, Radko Kašiar, Harvan a jeho manželka Volanská fungovala systémom tak, predpokladám, že cez kataster si vyhľadávali lukratívne nehnuteľnosti starých ľudí podľa rodného čísla a žijúcich dlhodobo v zahraničí. Tu poznáme tento prípad pani Drozdíkovej a druhý príklad bol napríklad, čo vieme, ale je veľa, čo nevieme ešte a verím, že sa dozvieme, pani Šeligovej, ktorá mala dom, obrovský dom aj s obrovským pozemkom na Žižkovej, čo je pod hradom a tiež vlastne touto skupinou o tento dom prišla, neskôr vlastne súd ale vyhrala. Čo treba povedať, že tá mústra bola, tá matrica na to bola urobená tak, že ak nadobudol na základe sfalšovaných kupno-predajných zmluv nehnuteľnosti v lukratívnych častiach v Bratislave, ktoré okamžite založil, či už prospech Radka Kašiara, alebo tohto Harvana, ktorý je mimochodom ten Harvan, ktorý sedí teraz za násilnú trestnú činnosť, alebo neviem, jakú 25 rokov dostal, tak založil to prospech nich, tým sa to celé domotalo a takto malo byť celé urobené. Takto to fungovalo, takto mali vymyslené. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Že títo istí ľudia, títo 4 sa stretli na prípade v Klepáči. V Klepáči, čo je mlyn na železnej studničke, operovala táto istá skupina. Ich postavenie v danom prípade bolo také, že ak figuroval vo firme, ktorá si uplatňovala fiktívnu pohľadávku vo výške 95 000, Radko Kašiar bol členom združenia Mlyn Klepáč, dokonca revízorom tohto združenia. Harvan bol ten, čo si kúpil tú pohľadávku od Ága a jeho manželka, čuduj sa svete, prevádzkovala bufet do roku 2013 na Mlyne Klepáči. Takže takto operovali a mústra bola rovnaká aj v tomto prípade, lebo vlastníkom Mlynu Klepáč bol v tom čase 80-ročný, teraz 95-ročný pán Sedlár, ktorý dlhodobo žil v Austrálii. A ešte, čo treba nakoniec povedať, že k týmto ctihodným občanom sa v prípade Klepáč pripojil aj pán Tariška. A skúste hádať, čo robí taký pán Tariška dnes? No by ste neuverili, respektíve to neuhádnete. Pán Tariška je dnes generálny riaditeľ sociálnej poisťovne. To nevymyslíš. To je dnešné Slovensko. V celom tomto prípade, v celých týchto podvodoch na starých ľuďoch figurujú aj iní ľudia, ale o tých na budúce.